sme povedali, tak ako povedal pán kolega hore, povedal, axioma je to, čo nedokazuje. Áno? Ale ten moderný pohľad na axiomy nie je ten, že axioma je dogmou. Áno? Nie je to žiadna normalita, ktorá je tu. Ako náhle axioma sa stane dogmou, celá teória sa stane dogmatickou. Áno? To už nemá nič spoločné s vedeckosťou. Dobre? Takže toto je jedna z požiadaviek, ktoré kladieme na systém axiom. Budem ďalej pokračovať. Na systém axiom. Čo od neho očakávame? Áno? Systém axiom má byť jednoduchý. Áno? Kolegovia, napíšte si to pre istotu. Systém axiom musí byť jednoduchý. Jednoducho preto, aby s tým vedeli ľudia pracovať. Áno? Ak by bol úplne neprehľadný, zložitý, tak málo kto by ho pochopil, ale by to pochopil až po rokoch štúdia. K tomu takáto teória nám je k ničom. Áno? Systém axiom by nemal byť nadbytočný, redundantný. To znamená, nemá byť jedna axioma logickým dôsledkom druhej axiomy. Áno? Nemá byť jedna axioma logickým dôsledkom inej axiomy. Áno? A posledná požiadavka, ale táto je skutočne už vážna. Áno? Kolegovia, nesmie jedna axioma byť v logickom spore s ostatnými axiomami. Áno? Jedna axioma nesmie byť v logickom spore s ostatnými. Pokiaľ je v logickom spore, v tomto systéme, potom v tejto teórii dokážete všetko. Áno? Toto moje tvrdenie sa dá nejako dokázať matematicky. Neviem, ja to zvyknem ukazovať na takom jednom príklade, ktorý v takej obmenenej forme priniesol práve Bernard Russell. On hovoril, že keď platia všetky zásady sčítania, odčítania čísel a navyše, keď platí to, že 1 plus 1 sa rovná 1, potom dokážeme všetko. Áno, v tomto systéme dokážeme všetko. To je úplne evidentné, že keď 1 plus 1 sa rovná 1 a 1 plus 1 sa rovná 2, že je tam nejaký spor. Áno? Dobre? No, takže pozrime sa, kolegovia, že skutočne, že tu všetko vieme dokázať. Čiže ak platí táto axioma, okrem všetkých pravidel sčítania a odčítania, potom platí, že ľubovoľné m plus ľubovoľné n sa rovná ľubovoľnému k. Áno? Pozrite sa, ukážeme si to. M viem napísať ako súčet m jedničiek. Áno? N viem napísať ako súčet n jedničiek. Áno? A k viem napísať ako súčet k jedničiek. Áno? Súhlasíte? A tieto dve jedničky dám dohromady, tieto ďalšie, tu je už len jedna. Až tak by som dosadzoval, áno, tu by som dosadzoval, že tu by mi vyšlo 1 plus 1 plus 1 plus 1, to sa rovná 1 plus 1, ale toto je 1 plus 1, to sa rovná 1, a teda som dokázal, som sa dostal v tej axiome a dokázal som, že súčet ľubovoľných dvoch čísel sa môže rovnať hocičo. Áno? Ak toto platí pre sčítanie, samozrejme, násobenie je opakované sčítanie, tak dokážem aj to, že n krát ľubovoľné n krát ľubovoľné n sa rovná ľubovoľné k. Áno, keďže umocnenie je opakované násobenie, viem to urobiť aj pre mocniny a tak ďalej a tak ďalej. Dokážem, v tej matematike by som dokázal všetko. Áno? Čiže všetko by som vedel prezentovať ako pravdu. Ľubovoľné tvrdenie. Dobre? Takže toto je dôležité, aby ste si to uvedomili. Že ten systém nesmie obsahovať spor. Treba povedať, že mnohé teórie sú dostatočne
majú dosť zložité axiomatické systémy a keď tie systémy nie sú dobre urobené, potom takéto teórie v tých svojich záveroch sa dostávajú takým zvláštnym nejakým paradoxom a tak ďalej. To bolo typické najmä pre teóriu množín. Áno? Ona sa na začiatku rozvíjala s jedným axiomatickým systémom a potom tí matematici museli vylepšiť a urobili nejaký iný axiomatický systém. Dobre? Kolegovia, ešte jednu vec. Ešte jedna požiadavka na tie predpoklady, že axiomatický systém by mal byť úplný. To znamená, z neho by sa mali dať odvodiť všetky javy, ktoré sa vyskytujú v danej teórii. Áno? Axiomatický systém je úplný, že mal by pokrývať všetky javy, ktoré by sme chceli skúmať v danej teórii. Dobre? No, dobre. Tak to som povedal. Dobre. Kolegovia, aby ste pochopili teraz úlohu axiomatického systému. Áno? Tá axiomatika, do 50 to máme? Do 50. Do 40. Áno? Stačí, kolegovia, keď v tom systéme predpokladov vy zmeníte jeden predpoklad, áno, celá teória sa zrúti a musí sa vybudovať úplne nová teória. Vzniká úplne nová teória. Preto ten axiomatický systém je tým logickým jadrom každej teórie. Tu by som tiež povedal, to je príklad, ktorý sa tak veľmi často uvádza v tej filozofii vedy, a to bol príklad euklidovskej geometrie. Áno? V euklidovskej geometrii sa povedalo, že keď máme nejakú priamku v priestore a máme bod, ktorý tá euklidovská geometria má asi 8 alebo koľko axiom, ja ich nepoznám na spamäť, ale viete si ich nájsť. Áno, a jedna z tých axiom je taká, že máme priamku a mimo priamky je jeden bod, ktorý môžeme viesť nejakú ďalšiu priamku rovnobežne s tým, ale taká priamka je len jedna. Áno? Že tým bodom my vieme viesť len jednu priamku, ktorá je rovnobežná s týmto. Áno? To je jedna axioma euklidovskej geometrie. Treba povedať, že v tom ďalšom vývoji niektorí matematici spochybnili túto axiomu, áno, a povedali, že neexistuje taká priamka, ktorá by bola rovnobežná s touto priamkou napríklad. Áno? A tým, že oni povedali, zmenili to tvrdenie, vznikla nová teória, nová geometria. A treba povedať, že ten autor Lobačevský, áno, on aj nevedel, on vymyslel nejakú teóriu. A treba povedať, že až potom, dávno po objavení tej teórie, to nie je celkom typické, ale až po objavení tej teórie sa zistilo, že práve nebeské telesá sa pohybujú vo vesmíre v súlade s tou jeho teóriou. Áno? V súlade s tou jeho teóriou. Lobačevského geometria. Dobre? Čiže vidíte, kolegovia, systém axiom je kľúčový pre každú teóriu. A nikdy nesmie byť dogmatický. Ako náhle naša skúsenosť, historická skúsenosť alebo empirická skúsenosť spochybní systém axiom, musíme ho zmeniť, zrúti sa stará teória, vzniká nová teória. Áno? A takto tie teórie žijú. Nesmie sa stať to, že dogmaticky trváme na jednej teórii. Tá musí byť platná, tá je pravdivá. Nič nie je vo svete všeobecne pravdou. No? Všeobecnou pravdou. No. Dobre. Logické